Vážení a milí hostia, milí kolegovia, pani učiteľky, páni učiteľia, milí žiaci. Blíži sa záver školského roka. A to je tá chvíľa, keď hodnotíme, čo ste sa naučili a čo sme vás naučili. Či tá cesta, ktorou sme kráčali počas školského roka, priniesla také výsledky, aké sme si predsavzali, aké ciele sme si dali, či sme ich splnili. Pre nás, učiteľov, je vždy veľmi dobrou vizitkou, ak sa žiaci učia radi, ak majú dobré vedomosti, ak vedia aj niečo navyše, ak sú schopní aj sami vytvárať, podieľať sa na tom vyučovacom procese. Pre vás je zasa vizitkou dobrého vyučovania to, že sa učíte radi, že je na hodinách dobrá atmosféra, že nie je tam nuda, že sa hráte, že sa zabávate a ani neviete, ako sa naučíte veľa vecí. Školská konferencia alebo žiacka konferencia sa už po niekoľko rokov na našej škole uskutočňovala, ale teraz sme trošku zmenili názov. Urobili sme z nej naozaj školskú konferenciu, pretože výstupom a prezentáciou budú nielen práce žiakov, ale aj práca učiteľov. Naši prezentujúci budú nás prevádzať touto konferenciou a hovoriť o tom, čo sa učili, ako sa učili a ako sa im to páčilo. Samozrejme, že vyučovanie v tomto školskom roku vo veľkej miere ovplyvnilo aj to, že sme realizovali projekt, dvojročný projekt s názvom Čitateľská digitálna gramotnosť a jazykové zručnosti ako súčasť modernizácie vzdelávania. Zložitý názov, dlhý názov, zložitá cesta, zložité procesy celého projektu. Ale výsledok je fantastický. Podarilo sa nám vybaviť digitálnymi technológiami učebne našej školy. Máme nové laboratórium jazykové, máme novú učebňu biológie. V triedách máte interaktívne tabule, s ktorými pracujete. Máme moderne vybavenú školskú knižnicu. Takisto učitelia absolvovali veľa vzdelávaní, veľa hodín vzdelávania, aby sa naučili učiť modernejšie. Ale to možno už trochu predbieha, lebo o všetkom tom sa dozvieme dnes z vašich príspevkov. Takže ja želám tejto konferencii zdarný priebeh, podnetné rokovanie a všetkým prítomným príjemnú atmosféru. Ďakujem. Som poprosila o pár slov, aby vás pozdravila pani viceprimátorka Alžbeta Staníková.